Pochválený buď Ježiš Kristus. Ako už spomenul otec arcibiskup, takmer 30 rokov staráme sa, nie ja, ale celé spoločenstvo, staráme sa o ľudí na pokraji spoločnosti. Nerád používam slovo bezdomovci. Mám aj také deti, majú byliak na sebe bezdomovča a ani toľko za to nemôže, že je bezdomovča. Ani toľko, vidíš, toľko tu. Keby ste videli, jak sa modlia ruženec. Tlavat malia milioty plná Pán Tebou. Otená, toli ty na nebesiach, buď voľa Tvoja, amen. Alebo ruženec, to tajomstvo, keď sa modlili, a myslím, že praskne. Hovorí, ktorého si pána, v chráme zbičovala. Všetci sme boli ticho a potom... No, to sú moji ľudia. To sú moji ľudia, najmä deti, nevinné deti. Našou úlohou ich zaradiť späť do normálneho spôsobu života, odkiaľ prišli z rozvratených rodín. Keď padne otec, jakž takž matka udrží, ak padne matka bezdomovec na svete. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Tak je to. Tak to je. A teraz tie deti prídu ku mne, ja idem, naštartujem auto, si myslím, do keľu, zabudol som doklady. Utekam po doklady, vrátim sa a v aute mám celú osadku. Hej, dospievajúce dievčata sa napchali, to nevadí, že o jednu viac. No, pán farár, ideme s vami, a kde, hoci kde? Ju, si myslím, jak, teraz ktorú vyhodíš? Skús také dospievajúce dievča vyhodiť, tak zraníš ju. Len som sa prežehnal, si myslím, že policajti nechytli. Ježi sme v aute, to pustili, Európa 2, kúkam, čo to je. To by si mal vidieť, človeče. Tak muzika, tak išlo celé auto. Ja som sa skrýval po dedine, oni ešte okno otvorili. Hej, tu sme, s farárom ideme. To sú moje deti. A kúpil som im také zmrzliny, ale také. Jak lízali a hovorí, pán farár, no, takú zmrzlinu som ešte v živote nejedla. A nekeca Jarka, tatko ti nikdy nekúpil. Pán farár, ja som nepoznala svojho ocka, čože? A prepáč. A s kým žila mamka? S ujom. On stále pil, nás mlátil a potom ho zobrali v putách a dovezli nás ku vám. Aha. Toto sú moje deti. To je to najvzácnejšie, čo mám. Tieto tu deti. Poslal ma otec, biskup, do Ríma. Marian, poď, choď, te papierovo to tam vybav. S kým? Jak to mám? Kde? Ty si dáš rady, choď. Myslím, páni moji, kde to prežehnal? Myslím, Bože, kde to ja mám ísť? Dievčatá sa ma opýtali, máš tú knižku, viem, jakú? Sedlak v meste. Išiel som a taký vyššie postavený pán v Ríme, tak dosť posmešne hovorí, ty si biskup? Nie. Si právnik? Nie. Po čo si tu prišiel? Prišiel si čo? Som otec. Aký otec? Duchovný otec. A koho? Deti z rozvratených rodín. No a jak, čo tu chceš vybaviť? No, neviem. A prečo si prišiel? Poslal ma biskup. A úloha otca, nepravo, povinnosť otca je chrániť rodinu tak, ako vie. Smejú sa zo mňa, že som poľnohospodár, popoľnohospodársky. Ja som biskupovi, ktorý ma poslal, povedal pán biskup, no, som skončil vysokú školu poľnohospodársku v Nitre. Hovorí, pán biskup, áno, ja môžem v Ríme aj pohnojiť, aj poorať. Hovorí, jak to? Ja mám na to papier, som svojemu v odbore. A skutočne tak som išiel a nejako si tak úloha otca chrániť. Chrániť, to je úloha otca. Úloha otca v rodine, úloha duchovného otca vo farnosti, úloha otca v biskupstve. A úloha otca pápeža celého sveta, otca. Úloha otca je chrániť. Čo dneska najviac ohrozuje dnešné rodiny? Čo je to? Liberalizmus. Tak, jak to počujete. Liberalizmus. Liberalizmus, liberalizmus. Ten najviac ohrozuje naše rodiny. Úloha otcov je chrániť. Aj za cenu života. Svätý Bonifác hovorí, zomrime, ak to bude Božia vôľa, za posvetné zákony našich otcov, nebuďme ako nemí psi a mlčiaci strasovia, ktorí mlčia, keď prichádzajú vlci
a ničia stádo. Otcovia rodín, nemlčte. Duchovní otcovia, nemlčte. Biskupy, nemlčte. Dobrá, možno, že nás napadnú za to, nevadí. Nevadí. Možno nás to bude niečo stať. To nie je právo, to je povinnosť otca. Povinnosť otca chrániť pred škodlivým liberalizmom. Škodlivým liberalizmom. Pozor, liberalizmus sa krásne maskuje a vkráda sa aj do cirkvi. Napríklad. Volá sa kresťanský liberalizmus. Čo to je? Cúhneme 2000 rokov dozadu. Pilát bol originál liberál. Neveril v Boha, ale chcel Ježiša zachrániť. Avšak, ak už mu išlo o jeho benefity alebo dobra, tak dal Ježiša zabiť. Toto je charakteristické pre liberalizmus. My, kresťania, máme koreň v duchu a odpustíte, bratia liberáli, koreň v bruchu. Tak je to. Keď neverím v Boha, no tak to je logické, ne? Všetky dobrá si chcem užiť tu. A prikrútim tie zákony tak, aby som si čo najviac užil, lebo potom už nie je nič. Naledívaj sa, čo vyrastie z brucha. Požívačný otec, zmyselník, žiadostivý. Chceli by ste takto takého otca? A presne vo filmoch toto zvelebujú. V akých filmoch? Liberálnych. On je neverný svojej manželke a tak ďalej. To je hlavný hrdina. Toto zvelebujú. A toto rozvráca naše rodiny. Toto tu rozvráca naše rodiny. Toto. Prosím, čo vychádza z ducha, keď máš koreň v duchu? Statočný otec, ktorý sa nehanbí a nebojí brániť svoje deti. Či telesné, alebo duchovné. To je ten rozdiel. Naši bratia liberáli hovoria o hodnotách, aj my hodnotách, ale oni majú obsah iný. Ich hodnoty majú koreň v bruchu a naše majú koreň v bruchu. Uchu, teda v duchu, už ne v uchu. Už to dáme všetko do toho. Hej, prosím, to je ten rozdiel. To je ten obrovský rozdiel. A vidíte, ten liberalizmus, a kto sú liberálni kresťania? Liberáli sme povedali Pilát. Liberálni kresťania, dám to trošku do úvodzoviek, Annáš, Kajfáš, farizei a zákonnici. To sú kto? My veríme v pravého Boha. To hovoria liberálni kresťania. Veríme v pravého Boha, ale nenávidíme Krista. To sú kto? To sú tí, ktorí vyhlasujú o sebe, že sú kresťanská elita, veria v Boha, ale nenávidia Krista, ktorý k nám rozpráva cez biskupov a cez kňazov. Odkiaľ to ten kufa vie? Z písma. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vámi pohrdá, mnou pohrdá. Ak kňaz urobí chybu, a urobí ju, ja som urobil spustu chyb, a chceš pomôcť kňazovi alebo biskupovi, choď a napomeň ho v súkromí, veľmi mu pomôžeš. Ak to robíš cez sociálne siete a cez médiá, liberálny kresťan, tebe nejde o to, aby sa ten brat, otec farnosti, otec biskupství alebo otec rodiny polepšil. Tebe ide o to, aby si ho ponížil a potupil a seba zdvihol. No, možno sa otec arcibiskup kusok zamračí na mňa, ale pozrite, koľko schytal tento biskup. Od koho? Od liberálnych kresťanov. Schytal tento statočný biskup, schytal to. A statočne to drží. Koľko schytal váš dekan? Od koho najviac? Od liberálnych kresťanov. Cez médiá. Nie, aby im pomohli, keď niečo nebolo, ale aby ich ponížili a seba zdvihli. Toto je tragédia, keď ten liberalizmus preniká ešte aj do cirkvi a do rodiny. Odkiaľ vlastne sa bere liberalizmus? Odkiaľ ide? A skade to? Jak to je tá rodina? Z dnešného evanjelia vidíme, že Pán Ježiš zväzku muža a ženy, prirodzenému zväzku, dal punc a razitko sviatosti. Sviatosti. Sviatosti tým, že bol tam prítomný, prirodzený zväzok muža a ženu, čo máme v knihe Genesis, on povýšil na sviatosť manželstva.
Muža a ženy, opakujem. Žiadného muža a muža a žiadnej ženy a ženy. Muža a ženy. Tú filozofiu zasievajú liberálnu už do nevinných srdc našich detí. Prišli dvaja homosexuáli liberálni, ktorí hovoria, my veríme v Boha, aj sa modlíme. Prišiel takýto liberálny pár v Holandsku k svätému otcovi Jánu Pavlovi II. A povedali, my sa máme radi, svätý otče, chceme sviatostné manželstvo. A svätý otec jasne povedal, keď sa máte radi, splodte deti. Dva ciele manželstva sú spoločenstvo lásky a splodiť deti. Kto by chcel vyhnúť týmto dvom znakom a cieľom manželstva, manželstvo neplatné. Ženu si berem nie preto, že má peknú postavu, pretože má peniaze, že má titul, ale preto, že ju milujem. Môžem sa tešiť ešte aj z tých druhých vecí, ale predovšetkým preto, že milujem svoju ženu, muža. Spoločenstvo lásky. A tak splodiť deti. Nemôžem vstupovať do manželstva s tým, že jednoducho chcem sa vyhnúť splodeniu detí. A čo neplodné páry? Manželstvo platné. Oni sa nevyhýbajú, ale nemôžu mať deti. To sú statoční manželia. Ale ak si chcem len zlegalizovať sex, manželstvo neplatné. Tie dva znaky sú jasné. A tak protesty feministiek, dnešné protesty v Nemecku, nepomôžu. Môžu protestovať, to je ich sloboda. A môžeme my neprijať to v cirkvi, to je naša sloboda. Oni môžu, nech protestujú. A my môžeme si to v cirkvi poukladať tak, ako my chceme. Nejako chcú oni. Vidíte? Toto tu treba rozlíšiť. Toto treba... Odkiaľ liberalizmus je a čo to liberalizmus je? Ako otec rodiny, farnosti a biskupstva mám vedieť, čo to ten liberalizmus... A kde začal? Cúvnime dozadu. Boh stvoril prvých ľudí a pred nimi anjelov. Podrobil ich skúške. Všetkým, ktorým dal slobodnú vôľu, podrobil skúške. Prečo je to tak? Boh je láska. A prvý predpoklad lásky je sloboda. Slobodný som vtedy, ak poznám pravdu a mám aspoň dve možnosti. Ak by som mal jednu možnosť, to je iba nutnosť. Poznáš pravdu, Boh je láska. A máš dve možnosti, lásku si vybrať, nevybrať. Podrobil skúške prvých anjelov. Neobstáli skúške, odmietli Boha a tu začal liberalizmus. Nasledovali prví ľudia, Boh ich podrobil skúške, akej nevieme. Pre jedno jablko? No, v písme není napísané, že to bolo jablko. Obrazným biblickým spôsobom jedli z ovocia, ktoré im bolo zakazané. To je, ak básnik napíše, slnečko sa usmialo, rozumný človek vie, že nemá zuby ani ústa, ale že zasvietilo slnko. Tak keď rozumný človek číta Bibliu, vie hneď biblickú reč, jedli z ovocia, ktoré... A z jakého ovocia? Oblasti rozmnožovania? Určite nie. V knihe Genesis je napísané plote sa množte. O akej skúške nevieme. Ale neobstáli v tej skúške. Tam začína liberalizmus a do dnešného dňa ten liberalizmus len preberá iné formy. A my ako keby sme stratili tú historickú pamäť a furt sa dáme oblbnúť tie rôzne formy liberalizmu. Nie, že liberalizmus zišiel z komunizmu a z fašizmu. Naopak, fašizmus a komunizmus vznikol z liberalizmu. Tak je to. Tak je to. Tak je to. Všetky izmy, ktoré išli a zoberme od začiatku sveta a z dejín, a koľko to tam bolo cisárov, a koľko všelijakých vojvodcov a otrokárov. A všade to bol ten liberalizmus. Čo to ten liberalizmus? Už vieme, kde vznikol? Tam na začiatku. A čo to je? Vzoprete sa vôli Božej. Svojvoľa. Čo je to svojvoľa? Pôjdem s autom tu po Trnave a pôjdem 50-kilometrovou rýchlosťou. Stojím na červenú na križovatke a nejdem do jednosmerky. Necítim sa neslobodný, ale rozumný. Po mne pôjde takto s džipom veľkým, pôjde stovkou po Trnave, na červenú prejde a vôjde svojvoľne do jednosmerky a nazýva to sloboda. To je svojvoľa, predzvesť katastrofy. Ľudstvo sa nepoučilo za tie tisíc ročia, furt je to samé. Svojvoľa končí vždycky katastrofou. Katastrofou končí svojvoľa. Toto je tragédia liberalizmu. A zamieňajú a mladým ľuďom dospievajúcim pod rúškom slobody. Tu máš, poď. Ten, kto dodržuje dopravné predpisy,
to nie je neslobodný človek. Slobodný a rozumný, kto ich nedodržuje, kto ich dodržuje, je slobodný a rozumný. Kto ich nedodržuje, toto tu je otrok liberalizmu a je to predzvesť katastrofy. Dopravné predpisy v cirkvi desatoro. Desatoro. Tam to je. Kto dodržuje desatoro, to nie je neslobodný. Jak nám to naši bratia liberáli dávajú pod nos. Kto dodržuje predpisy, je rozumný a slobodný. Ak chce žiť, dodržuj predpisy. Už to svoje deti. Pozor, lebo toto infikujú už v školkách a v školách, aby sa vzopreli autorite otca, matky, nepočúvali a tak ďalej. Takéto nebezpečné liberálne názory vštepujú takýmto nevinným deťom. Toto dneska najviac ohrozuje našu spoločnosť. Toto najviac ohrozuje našu spoločnosť. Prosím pekne, desatoro Božích prikázaní, to sú tie dopravné predpisy. A ako, prosím, ako môžeme zlikvidovať ten liberalizmus v sebe? Tak, že sa rozhodnem dodržiavať dopravné predpisy, duchovné desatoro. Tak. Panna Mária z dnešného evanjeliu nám ukazuje, čo odkazuje tým ľuďom na svadbe. Urobte všetko, čo vám on povie. S tým sa zlikviduje liberalizmus. Začni dodržiavať desatoro. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vámi pohrdá, mnou pohrdá. Pán Ježiš hovorí o biskupoch a o kňazoch, ktoré sú pokračovateľmi. No isté, že dneska je taká, som tak, či sa toho kufa dotkne. No jasne, že sa dotkne. No jasne, že sa dotkne. Vyzerám, že by som sa bál. No, jeden z našich spolubratov, pán Daniška, napísal taký článok, že to rozbilo všetko. No, to takto presne postupujú liberálni kresťania. Nikdy so mnou nerozprával, pustil to do éteru a došpinil a naklamal a tak naklamal. Verejne ma pošpinil a ja mu verejne odpúšťam. Tak, jak našpinili na toho statočného arcibiskupa a našpinili. Tak, jak na statočného dekana a našpinili, tak našpinili aj na mňa. A našpinili. A teraz kopec ľudí aj ráno dneska, no som musel stávať ráno ešte na stavbe, betonovať, ťahať, to tak, jak počujete. A medzi tým navštievi a teraz sa ma pýtali, pán farár, a viete, že biskupi dali stanovisko? Viem. A čo urobíte? Posluchnem biskupov. Tak, jak ma počujete. Posluchnem biskupov. Tak, jak ma počujete. Ináč by som poprel to, čo sám hovorím. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vámi pohrdá, mnou pohrdá. Prosím pekne, tak je to. A títo bratia, naši liberáli a liberálni kresťania, ponesú zodpovednosť. Ježiš Pilátovi povedal liberálovi, oveľa väčšiu vinu má ten, kto mňa tebe vydal. Kto to bol po našom liberálni kresťania? Kto sú to? Vlci v ovčom ruchu. Tak je to. Tak je to. Pomaličky ničia našu cirkev znútra. Ako otec rodiny musím to povedať nahlas. A ja to nahlas hovorím. Je to tak. Je to tak. Na čo teraz? Čo s tým? Čo ďalej? Pozrite. Našou úlohou povedať ľuďom pravdu. Tak, jak to hovorí svätý Bonifác. To je úloha otca. Najmenšou bunkou našej spoločnosti je rodina. To je najmenšie spoločenstvo. Liberalizmus utočí dneska v dnešné najmä na otca. Najmä na otca. Útok je na otca. Muž neznamená skoro nič. Istanbulský dohovor ako keby kriminalizoval všetkých mužov a nech sa očistia. To sú potenciálni agresori. Pozor, odpuste nám, že sme sa narodili ako muži. To sú potenciálne a z nich ide. Takéto tu nám sa snažia vnútiť. Nie, nie je to tak. Prosím, nie je to tak. Všimnite si tie liberálne
zákony a liberálne postoje. Hovoria, kúfa hovorí do politiky. Není pravda. Hovorím, so športovcami športovou rečou do katolíckej morálky. S lekármi medicínskou rečou do katolíckej morálky. S politikmi politickou rečou do katolíckej morálky. Športovci, keď boli z Popradu, tak som im nepovedal, kto bude útočník, kto obranca. Povedali, musíme znova prísť, bo sme začali vyhrávať fotbal. Kukufovi znova po požehnanie. Fotbalisti povedali, hej, prosím, ja som nepovedal, kto útoku, do obrany. Buďte čestní, keď sfaluješ, priznaj vinu. S lekármi? Nerobte potraty. Dajte pozor na eutanázie. To je hriech. Je to vražda nevinného. A s politikmi? Politikmi rozprávam o hodnotových veciach. O veciach hodnotových. A skutočne rozprávam o hodnotových veciach. Predčera som bol s pánom predsedom parlamentom, pánom Dankom. Prvý raz, keď ma zavolal, myslíš, že o čom sme sa rozprávali? Rozprávali sme o veciach duchovných. A na konci ja som povedal si, myslím, keď ma už zavolal predseda parlamentu, ústavný činiteľ, druhý najvyšší, no tak to využijem. A poďme kresťanské hodnoty. A povedal som, pán predseda, prosím vás, podajte ešte nejak do konca volebného obdobia ten potratový zákon, že by sme čosi vylepšili. Pán farár, to sa už nedá, ale však vy to hovoríte. Nájdite spôsob. A potom skúste k istanbulskému dohovoru ešte. A on nielen mi prislúbil, ale on to aj robí. On to aj robí. Zavolal si svoju poslankyňu, pani Smolkovú, dali je to na starosť. Ona zavolala okrúhly stôl. Pamätáte si, netak dávno 4 zákony sa proti potratom podali do rodiny. To je naozaj napadnutie rodiny. A tie 4 zákony, pozrite, súčasné zákony Slovenskej republiky, čo sa týka potratov na tejto úrovni, jedne z najhorších v celej Európe. Náuka cirkvi je tu. Súčasné zákony dovolujú žene takmer každé dieťa bezdôvodne zabiť. Náuka cirkvi žiadne dieťa. A to, čo podali poslanci a podávajú, to je medzi tým. A pán farár, prečo to vy podporujete, keď je to medzi tým? Lebo aspoň tie deti sa zachránia. Keby len jedno decko zachránili a dali poslanci takýto zlepšujúci návrh, tak som v parlamente. Chodím do parlamentu, pred 2 rokmi som bol ešte celebrita, charizmatický kňaz, filantrop. Keď som sa postavil proti potratom, tak ma nazvali fanatik a extrémista. A keď som sa postavil proti genderu, fašista. Do neba volajúci hriech. Fašisti a nacisti zabíjali Rómov. Fašisti a nacisti zabíjali gejov, lesby, prostitútky, telesne postihnutých, mentálne retardovaných, psychicky plný dom týchto ľudí ja mám. Keď mňa takto nazve fašistom, to je do neba volajúci hriech. To je do neba volajúci hriech. Samozrejme, da komu to pasuje. Fašizmus by som odmeral tak, poviem graficky, polmetrové zlo. Veľmi ťažké zlo. Má na svedomí, povedzme, poviem plus minus 50 miliónov mŕtvych. Ale prosím pekne, komunizmus 100 miliónov mŕtvych. Fašizmus dneska mŕtvy had. Kto by sa dneska prihlásil ku fašizmu, povieme to sebevrah, spoločenský, politický, morálny sebevrah. Aj mŕtvy had je nebezpečný, ale je to mŕtvy had. Toto je mŕtvy. Komunizmus, mŕtvy had. Zaujímavé. Do toho kopu a do fašizmu, jak nacizmu a toto a takí hrdinovia, jak moje deti, keď našli zmiju a s palicami a odvážni a prišla užovka, utekali preč. Tak, takto dneska do fašizmu. Samozrejme, že je to pliaga. Fašizmus je hnusná ideológia. Ale mŕtvý had. Živý had, ktorý liberáli prehliadajú, liberálna filozofia, gender ideológia. Trojmetrový had a živý. A zaujímavé, že tento prehliadajú. Toto je podlosť práve liberalizmu. Toto. Toto. Bojujeme proti mŕtvým hadom a tajne živíme živých hadov. Na Slovensku kolo 100 000 vojakov padlo, plus minus prvej svetovej vojne, od 70 do 100 000. A prosím pekne, v druhej svetovej vojne
Tam tá Dukelsko, tá operácia okolo 8 000, dokopy možno asi 10 000 vojakov. Ale prosím pekne, za obidve svetové vojny, za celý komunizmus nepadlo toľko ľudí a ľudských životoch, jak za aktuálnej doby liberálnej filozofie. 1 400 000 detí sme zabili u nás. 1 400 000 detí. To je liberálna filozofia. Toto je liberálna filozofia. Keď sa rozprávam s politikmi, o tomto sa rozprávam. To, keď hovoria a všelijako potom ma obvinujú, to si ponesú každý svoj batošček. Beda by mne bolo, keby som nepovedal. Toto je najväčšia hrozba dneška. A ako otec rodiny, akej duchovnej rodiny, hovorím to nahlas na celé Slovensko. Ak sa neprebudíme, ak sa nevzopreme, tak prosím pekne, doplatíme na to. Keď som bol mladý, chodili sme za Rabaci. Boli sme v Sečovciach. Tu sú Košice, tu sú Michalovce, tu je Ukrajina. Medzi tým sa nachádzajú Sečovce. A medzi Sečovcami a Košicami je pohorie, volá sa Dargov. Tam v druhej svetovej vojne bojovali Nemci, boli zakopaní a išli stade, išli sovietskí vojaci. Strašne veľa chlapcov tam padlo. Strašne veľa. Potom prešli z druhej strany tí sovietskí vojaci a strieľali, starí ľudia mi hovorili, do svojich ľudí 2 hodiny, neboli mobile, nevedeli až potom. Strašne veľa zbraní tam zostalo. Munície. Mal som 17 rokov. Pracovali sme v lese. Chystali sme drevo. A cúval som dozadu, cúvam, v takej strmine nám dali, bo sme hlupí, mladí, tak nám dali hore. A sme čo, ja hej rúb, no dáva hej rúb, pup, pary som mal dosť, naraz, píš, dočo som kopol. Vyčistím pánečku, takáto bomba. Takáto nevybuchnutá bomba. Vrtulky mala, a ja ťuťma k makovi, no ja som ju vyčistil. Vyčistil som, myslel, aký som frajer. Dvihol som tú bombu do rúk, nohy do X, bo som to ledva dvihol a hovorím, chlapi, pozrite, čo mám. Bolo jasné, že tí chlapi boli vojaci, všetci do jedného naraz išli k zemi. Pusť to, ty blazon! Nie, nepúšťaj! Brata som zavolal, hýbaj mi pomoc, staršieho brata. Akurát spoza stromu mi. Prosím pekne, vtedy, v tej dobe, keď som mal 17 rokov, rozmýšľal som liberálne. Dneska rozmýšľam ten istý muž konzervatívne. Jaký je v tom rozdiel? Vtedy som hovoril, prečo by tá stará bomba mala práve teraz buchnúť, keď je taká stará. Dneska? Prečo by tá stará bomba práve teraz nemala buchnúť, keď je taká stará? Vidíš? Ten istý muž. Liberálne zmyšľanie, konzervatívne. Kto sú naši bratia liberáli? To sú tí nezodpovední chlapci a devčata, ktorí berú bomby do ruky. Jaké bomby? Tie, ktoré zabíjajú náš národ, spôsobujú genocidu nášho národa. Ktoré sú to? Potrat, fyzická vražda nevinného. Gender, morálna vražda nevinného. Eutanázia, fyzická vražda našich dospelých, Belgicku už aj deti. Registrované partnerstva, morálna vražda našich manželstiev. Istanbulský dohovor, prefikanie, zamaskovaná diabolská ideológia gender. Prečo nebudeme voliť liberálov? Nie preto, že sú naši nepriatelia, pretože ich filozofia je nepriateľná, ktorá zabíja náš národ. A to treba nahlas povedať. Oni nie sú naši nepriatelia, sú to naši bratia a chránime tým aj ich, keď ich nebudeme voliť, lebo oni podporujú tú filozofiu, ktorá zabíja náš národ. Takto máte celé Slovensko nahlas. Možno, že takto verejne kážem naposledy. Nevadí. Hovorím to z lásky k svojmu národu. Boh mi vidí do duše. Z lásky k cirkvi, aj z lásky k vám. Preto som tu dneska prišiel. Prosím, toto ohrozuje našu rodinu. Toto. Keď pred pár rokmi ešte žil otec biskup, pán biskup Tondra, zavolal ma, otce Marian. Videl som, že je dosť naštvatý. Zobral časopis kresťanský. Poď sem. Bol perfektný biskup. Kúkaj tu, čo si tu povedal. A tu, čo si povedal. Kúkni tu, jakú hlúposť si tu povedal. Tu, toto. A ja som sa usmieval. Ešte sa aj smeješ? Pán biskup, čo chceš, Marian?
Kto je tam podpísaný pod tým článkom? Čože? Pozrel. Aha, prepáč. Nenaskočte na to, čo Kufa povedal. Prosím. Liberáli to tak budú hovoriť. Kufa povedal a tri bodky. A liberálni kresťania ku tomu ešte pridajú. Sú reči o Ježišovi a sú Ježišove reči. Reči o Ježišovi pobúruje národ. Nechce platiť dane. Priateľ mytníkov, hriešníkov, posadnutý nečistým duchom, Belzebulom, nehodziakým, Belzebulom. A Ježišove reči, odpustím, nevedia, čo robia. Papežovi povedali liberálni novinári, svieti otče, povedali ste, zastavil ich František, to povedali o mne, že som povedal. Pozrite si na mojom Twitteri, čo som povedal naozaj. Pozrite si na mojom Twitteri. Prosím, za komunizmu tma, za liberalizmu hmla, povedal to jeden z biskupov a má pravdu. Zasvietiš svetlom evanjelia, v tme vidíš, ale zasvietiš hmle, nevidíš, pomalšie a opatrnejšie. My, starí, sme odchovanci komunizmu a museli sme svoje deti varovať pred komunizmom. Teraz, čo sme v pozícii otcov, varujeme pred škodlivým liberalizmom. Varujeme. Varujeme pred škodlivým liberalizmom. Toto zabíja náš národ. Varujeme. Prosím, čítali ste alebo viete, pán minister Lajčák povedal o istanbulskom dohovore, aj o týchto vecach povedal, no, že posledné slovo má pani prezidentka Čaputová. Nie je to pravda. Posledné slovo mal už parlament. My sme parlamentný štát, nie prezidentský. Iba ak by pán minister Lajčák s pani prezidentkou ten štát pretočili. Parlament už rozhodol. Nechceme ideológiu gender, nechceme istanbulský dohovor. Vláda to do dneska nesplnila. Čo sa mi páči, pán predseda parlamentu, pán Danko, bojuje za to, aby skutočne ten istanbulský dohovor vláda späť vrátila do Bruselu. To znamená povedať, že my, Slováci, sa necítime ďalej byť zaviazaní touto zmluvou, ktorá ničí náš národ. Uvidíme, kto mal pravdu a kto má pravdu. Ako sa postaví k tomu pani prezidentka? Bude protipotratový zákon? Uvidíme, či ho podpíše, nepodpíše. Tam uvidíte, koho ste volili. Uvidíme, čo pani prezidentka urobí a čo urobí pán poslanec Lajčák a pán minister Lajčák a ostatní istanbulským dohovorom. Tam uvidíme. Nedajte sa, prosím vás, oklamať. Nedajte sa. Ja nehovorím, ktorých politikov máte voliť. To by som hovoril do politiky. Ale ja vám hovorím, akých politikov máte voliť. To je do morálky. To nie je moje právo, to je moja povinnosť otca. A ja si ju splním. Aj za cenu toho, že mi zotnú hlavu. Nech sa páči. Nech sa páči. Preto som tu dneska prišiel. Pochválený bude Ježiš Kristus. Svätý otec Ján Pavol II hovorí, dnešný svet nepotrebuje tak veľa učiteľov ako svedkov Kristovho zmŕtvychvstania. Dobrý otec hovorí synovi, synu, choď do kostola. Výborný učiteľ. Ale ešte lepší otec povie, synu, poď, ideme do kostola. Ten je svedok. Ten druhý zapáli syna k živej viere. Takého otca máte tu. To je váš otec, duchovný otec. On mal na výber. Vybrať si dobrý diplomat alebo dobrý pastier. A on si vybral dobrý pastier.
Dobrý pastier to nie je ten, čo dobre pasie, to sa naučí aj nájomník. Dobrý pastier sa ukáže až vtedy, keď prídu vlci. On sa pustí do bitky s vlkmi a nevie, či vyhrá, či prehrá. Dobrí diplomati sa skryjú do bunkra zanepráznenosti, rozumnosti, korektnosti, slušnosti. Povedz ešte čoho. V jakom bunkri trčíš a pozoruješ pastiera? Potom po bitke vyjdeš von a hovoríš, kde pastier urobil chyby. A možno máš aj pravdu. Najväčší zločin tohto pastiera by bolo, keby opustil ovce. Prestal by byť dobrý pastier. On to nespravil. Či má chyby? Všetci ich máme. Je pre nás vzorom, tak pre pána dekana, ako pre mňa, ako pre všetkých statočných kňazov. To je dobrý pastier. Počúvajte, čo hovorí liberalizmus. Dívajte sa. Za komunizmu všetko zakazovali v úvodzovkách, zakazovali aj to dobre, preto krachli. Za liberalizmu všetko dovolujú a dovolujú aj to zle, preto krachnú tiež. Však? Krachnú, to je jasné. Boh, všemohúci Boh má obidva atributy naraz. Spravodlivosť aj milosrdenstvo. Komunisti chceli spravodlivosť bez milosrdenstva a tak prostitútku s prostitúciou buch do kanala. Liberáli chcú milosrdenstvo bez spravodlivosti a tak prostitútku s prostitutizmom šups do verejných domov. Ešte im aj postavia. Kresťanstvo hriech do kanala a prostitútku na osušku. Spravodlivé je, keď hriech dáme do kanala a milosrdné je, keď hriešníka dáme na osušku. Obidva atributy naraz. A to je múdrosť, od ktorej sa učíme od Ježiša Krista. Toto je tá múdrosť. Toto sa naučme od Ježiša. Všimnite si ten slovník, prefikaný. Komunisti chceli byť spravodlivejší než Kristus, ale boli bez milosrdenstva, stali sa nespravodlivými. Liberáli chcú byť milosrdnejší pred svetom než Kristus a stávajú sa nespravodlivými. Vidíte? Obidva atributy naraz. Pozrite tú pesničku. Pán farár, ale však oni sa majú radi, muž s mužom. To je v poriadku. Čože? Veď pán Ježiš, keď odchádzal, povedal, odkázal testament lásky. Však všetci sa máme mať radi, milujte sa navzájom. Tak mi to povedali. Áno, len tam není bodka, ale čiarka, tak ako som ja miloval vás. A prosím pekne, keď ja milujem svojho detka, musím mať s ním sex? A keď milujem svojho otca, musím mať s ním sex? A keď milujem svojho brata, musím mať s ním sex? A keď milujem kamaráta, musím mať svoj sex? Ba naopak, keby som mal s detkom sex, to je neláska, nezriadený sex. Keby som mal s otcom sex, s bratom, s kamarátom, nezriadený sex. Nezriadený je ten, ktorý je proti Bohu, proti láske, aj proti rozumu a zdravej vede. To je nezriadené. To je nezriadené. Treba vede dobre rozlišovať. Chránte si toho statočného biskupa. Pre mňa je veľkým vzorom práve on. Pochválený bude Ježiš Kristus.